u nového videa z Brawl Stars, třetí díl našej série. Na El Prima jdeme opět Super Beach a jdeme s El Primom teda vyvětrat. Minule jsme si dozbierali na El Prima, dneska bych si rád dozbieral na tú divnú typku. Tuto či na koho si zbieram? Možno si zbieram na tu. Na či to je ten typek, poďme, zbijem ho. Ems, ty banán, Ems je banán. Já vím, Ems je strašná. Ona nám dává gól, ona nám chce dát gól. Nedáš nám gól, ty banán. Dobré, dostal jsem ho. Dobré, nedají nám gól. Pojď, podaj mi ho. Bang. Oprčíc. Dobré, pojď, ber loptu. Ems. Bum, jump. Na El Prima a bum. Ty prdele, na mě útočí Ems. Toto nevyzerá moc na výhru. Ems je strašně otravná. Dobré. Máme loptičku, půjdeme tady si skládat. Nenávidím Ems, lebo to je strašná, ona prostě má tu svou blbou kurovou clonu a to je strašné. Dobré, jdeme. Máme ready ultinu, takže jumpneme to na Emzinu. Jo, máme prvé skore. Match over a víťazstvo. Mal som zábavu a vyhrali sme. OK. Zahráme teda ešte jednu s El Primom Brawl Ball. Nás začal celkom baviť, akože je dobrý. El Primo is here. Dobre, Nita, poďme. Sin dolor, con gloria. Zaskorovali sme. Ale dali sme gól, to je dobré, to sme dali gól. Dobre, Nita s medvedom sa bavili. Vyzerá to na špatné správy pre nás. Máme ho. Vyhrali sme. Rozhodne som sa bavil. 4 killy, 1 smrť a som najlepší hráč, čož je super. Yeah.
Dobre, 50 coinov, to je super, jak sa máme dnes? Dobre, jak sa máme snáď, je to... Quest unlocked. Did? No, niečo zajímavé. Super, nejaké questy máme. New quest, dobre. Za 200 XPček berem. Chvíľu budeme mať našetrené aj na toto typku. Zahráme ešte 3 meče a budeme mať. Dobre, ideme strať. Shelly. Let's do this. Do ním. Ale prehral som. Ja radšej hrám za Elprimom. Osobne radšej hrám za Elprimom. Lebo Shelly strašne dlho prebíja. Bum, bum, umri. Nice, máme už na místo zad, aby si niekto nahral. Berte to do prčíc. Berte to, nie, oni nám dajú gól. Nie, dobre, berte to. Dostaňte to odtiaľ do frasa. Som spravil zásadnú chybu, akože. Dobre. Niečo nové? No a kde mám tu starčičo? Viem, že to hľadám v každom dieli, ale každý by mal mať na začiatku, viete, tu 5 star dropov. A nemám ani jeden. Zatiaľ som teda ich nenašiel. Každopádne. Jedna. Do prčic to prehráme. A res skoruje. Así me gusta. Takže prázdna lopta, hopla, dobre, beru, tom zad s brokom. Máš po chlebe, bro, máš po chlebe. A vyhrali sme. Hlavne, jasne, keď sme vyhrali. No, každopádne, tu nám bude naše tretie video z Brawl Stars skončiť. Uvidíme sa na budúce. A majte sa krásne. Čau.